prírode existuje zákon, ktorý platí rovnako pre všetky živočíchy. Je to ustavičné striedanie žitia a umierania. Len ten, kto sa včas rozmnoží, postará sa o ďalšie prežitie. Aj kliešť má od narodenia tento cieľ. Viackrát za život sa musí zvliecť z kože, od larvy až po zrelého živočícha. A každá premena si naliehavo žiada chutnú dávku krvi. U tohto upíra bude preto všetko závisieť od toho, či si včas nájde obeť, ktorá mu túto metamorfózu umožní. Na trávach a v krovinách čaká na vhodných cicavcov, ktorí ho idúc okolo zachytia. Bez očí, len vďaka dokonalému čuchovému orgánu v predných nohách, kliešť včas vníma, že sa k nemu blíži obeť. Pachy a dych obete prenikajú cez najjemnejšie póry k štetinkám tohto orgánu. Teraz záleží na tom, aby sa spätné háčiky predných nôh v správnej chvíli pevne zaklieštili v koži okolo idúcej obete. Zvládol to. Tento pavúkovec sa pomocou dvojitých chápadiel na svojich 8 nohách dokáže bez problémov šplhať nahor, čoraz viac sa blíži k cieľu a za malú chvíľu nájde na tenkej mäkkej pokožke optimálne miesto na vpich. A je to. Cuciak so spätnými háčikmi preniká čoraz hlbšie do kože obete. Ale prečo človek také hlboké uštipnutie kliešťom necíti? Odpoveď nájdeme na druhom konci bodca, vo vnútri kliešťa. Za týmto fantastickým mikrokozmom slinnej žľazy sa skrýva kuchyňa jedov. Tu, v najjemnejších žľazách, zmiešava kliešť svoju slinu s rôznymi látkami a po uštipnutí ju vstrekne priamo do rany. A s ňou aj látku, ktorá dokonale znecitlivuje. Vlastné nebezpečenstvo pre človeka číha takisto v týchto žľazách, nebezpečné vírusy meningoencefalitídy. Kliešť sa nimi sám nainfikoval ešte pri nacicaní skoršej dávky krvi. Teraz sa pôvodcovia prenášajú na novú obeť. Už krátko po vpichu sa vírusy dostanú do krvného obehu obete a budú sa mu šíriť po celom tele. Kto nie je zaočkovaný proti takýmto vírusom, môže ochorieť na ťažký zápal mozgových blán alebo mozgu. Vírusy, stimulované nasávaním krvi, sa v kliešťovi rozmnožujú stále rýchlejšie, takže riziko infekcie stúpa. Upíra preto treba čo najrýchlejšie odstrániť. Kliešťa uchopíme veľmi tenkou pinzetou, nie za zadnú časť tela, ale pokiaľ možno spredu za hlavičku a vytiahneme rovno smerom nahor.